ako postaviť službu na internete, ktorá by dávala dokopy ľudí na základe spoločného záujmu, lokality a času. Túto službu predstavujeme v 8 jazykoch, zo začiatku s 230 záujmami a bude možné zadávať tieto aktivity v 5,5 milióna lokalít. Pripravili sme sofistikovanú, myslíme si celkom užitočnú verziu pre web, ktorá už prešla aj beta testovaním, ale o úspechu tej služby predpokladám, že rozhodnú mobilné aplikácie, takže vyvíjame aj aplikácie pre iOS, Android a mobilný internet. Pokiaľ vyriešite bezpečnosť, všetko ostatné je zábavou, preto sme pri vývoji toho produktu venovali veľkú pozornosť tomu, aby stretávanie nových ľudí a zdieľanie záujmov bolo čo najbezpečnejšie pomocou užívateľských hodnotení, verifikácie používateľov a reportingu. Táto služba bude zadarmo k dispozícii, je anonymná, nemusíte poskytovať žiadne osobné dáta. Je to nástroj, ktorý vám má pomôcť vyhľadať v krátkom čase to, čo potrebujete a mal by svojim užívateľom umožniť viac času tráviť offline, nie online. Služba je prepojená s Facebookom, je tam možné si vytvoriť účet cez Facebook. Máme niekoľko pozícií otvorených pre developerov a takisto na marketingu.